plácem prežiť tento deň. Zvonte, zvonky, zvonky, zvonte. Zvonce, zvonky, zvonky, zvonce. Keď nepríde po noci ten zúfalý balík bez mocí. Pocit byť slávny alebo obdivovaný, to je taká kategória, že to je veľmi relatívne všetko. Áno, ja môžem byť známy v Čechách, na Slovensku, ale ja to tak znehodnocujem tým napríklad, že idem do dieru a už tam nikto o mne nevie, čiže čo, jaká sláva. Tak detstvo krásne, no tak bol som týraný už hrou na hudobný nástroj ešte predtým, než som začal chodiť do normálnej školy. Otec hral v Národnom divadle husle a samozrejme zo svojich synov, to má staršieho brata, chcel, aby sme pokračovali čiastočne v jeho šlapajách. No ja som aj potom hral na tej husličke. Ja som vychodil hudobnú školu, no ale to ma zďaleka neuspokojovalo. A som poškuloval po gitare, lebo môj starší brat ma zobral do bývalého pionierského tábora, kde hrala taká jedna gitarová skupina s Vaskom Velčickým a so Stanom Herkom a ako osmak som sa tam prepašoval a odtedy som tomu prepadol. My sme ako sa dali dokopy v takej železničiarskom umeleckom súbore. Tá prvá partia to big beatovej skupiny. Každý z nás tam hral na nejaký iný nástroj. Vlado Kaše hral ťahacú harmoniku. Ja som hral husle, bubeník, ten hral fagot v tom orchestri a tam sme sa tak zgrupovali a to boli vlastne tie prvé zárodky. My sme mali doma vyrobené zosilovače. To Petra Salera brat robil s Vladom Kašajom a ich vyrobili, aj bedne sme si vyrobili. Mali sme jeden jediný mikrofón, do ktorého som spieval. Spieval som ja preto, lebo som bol najmladší v tej skupine. Tak to padlo na mňa. No a to bolo myslím v 63. alebo 4. A vtedy sme mali aj taký prvý pokus, sme mali, každý si myslí, že prúdy boli od začiatku, ale to je pravda, ale my sme na prvom koncerte mali ešte názov, že The Jets, ako anglicky, aby sme sa vyrovnali všetkým anglicky hovoriacím začínajúcim kapelám. A potom až vznikli na základe tohto názvu prúdy. No, vychádzali sme z klasického gitarového repertoáru, či to boli Shadows, alebo taká menej známa skupina na tú dobu, myslím, že dosť známa, Spotnix. No a ja prvé veci som práve spieval od Cliff Richarda. Vlado Kaša aj Peter Sahle, tí chceli ozaj pritvrdiť viac a niekoľkokrát ma aj vyhodili zo skupiny, lebo som im svojím typickým spevom nevyhovoval do tej razancie, ktorá by mala byť. Čiže ja som bol niekoľkokrát vyhodený zo skupiny Prúdy. Tak no, tam bolo niekoľko takých som povedal názorových prúdov. Ako máme všetkých amatérov. Boli proti Hamelovi. Chceli hrať to, čo nevedeli, a rozumieť. Či sme s prúdami v tom 67. hrali na beatovom festivale, ja potom rok na to som išiel na folkový festival už ako sám. Ale stále som s tými prúdami bol, čiže no, skôr to ako bola predzvesť nejakého môjho ďalšieho vývoja, že ako aj v tom rokovom prejave stále tá baladičnosť alebo ten folk rock zostal. No. Prastarú, možno ti dá rúžu do daru. Teda ja osobne hneď v tých zárodkoch, áno, som mal také prvotiny folkového charakteru, lebo ja som viac k tomu inklinoval. No ale samotný taký ten podnet alebo základ vlastnej tvorby prišiel až s príchodom Mariana Vargu do kapely, ktorý dal ako tomu ten rázny trend, že vlastne on ani o ničom nerozmýšľal, že samozrejme, že treba hneď vymýšľať nové, svoje, vlastné veci.
Možno ma to priťahovalo, tento druh hudby. Ja som bol z úplne inej oblasti. Za ten krátky rok sa to trošku sformovalo, ale za cenu taký prestav kapelový. No a teraz sme natočili tie zvonky, zvonte. Zvonte, zvonky, zvonky, zvonte. Zvonte, zvonky, zvonky, zvonte. Prizvonte nám krásny sen. Nech vládzeme prežiť tento deň. No my sme mali jedno obrovské šťastie, že sme sa zoznámili s Rudolfom Skúkalkom, ktorý bol básnik, prekladateľ. On robil v takej komisii rozhlasovej, ktorá schvaľovala texty, prvne sa niečo malo zahrať. My sme išli na to tak rafinované, že sme ho vlastne poprosili, no však keď je taký múdry a navrhuje, čo by sa malo a čo by sa nemalo, takže nech vymyslí. A on skutočne aj vymyslel a tie základné veci, on vlastne podľa mňa položil základy takého prvého slovenského textovania v rockovej hudbe. Že začal ohýbať tie slova ako zvonte, zvonky, zvonky, zvonte. To bolo na vtedajšiu dobu neslýchané, že sa krátka slabika spieva dlho a prízvuk som spieval niekde inde, ako bolo v slovenčine predpísané. Zvonte, zvonky, zvonky, zvonte. Okrem neho jeden veľmi zaujímavý chalan bol Jano Masaryk. To bol priateľ, ktorý mal také prvotiny, písal veci, napríklad Čierna rúža je jeho text. O týchto dvoch ľuďoch sa dosť málo vie, preto som ich ako spomenul. Popri nich sa etablovali potom, už aj začali písať Kamil Peteraj ako básnik. No a Boris Filan ako kamarát. Kamil Peteraj bol... To bol môj spolužiak z konzervatória, ja som ho doniesol do Prúdov, lebo to bolo vtedy nebolo textárov zase pre mňa. A ja som ho poznal ako violistu na konzervatóriu. My sme mali taký zvyk už teda 2-3 roky predtým, že sa stretávali a tak, ale keď začal hovoriť o Big Beate, tak ja som ho tak bral ako, že to je niečo, ako čo sa mňa nejako veľmi nedotýka, pretože ja som bol vtedy, dá sa povedať, ako nejak zahľadený viacej do poézie a študoval som vysokú školu muzických umení. No a takto sme boli na jednej z takýchto svojich prechádzok, bavili sme sa o vážnej muzike, húlili sme jedno od druhej. A že vieš čo, poď, zoberiem ťa do tohto, do Československého rozhlasu, pustím ti, čo sme nahrali. Pustil mi skladbu Malá čierna rúža. No a to bol pre mňa taký ako obrovský šok, že vlastne to bol ten moment, keď sa to vo mne ako nejako prelomilo. A na tú dobu to ozaj bolo nepredstaviteľné, že niekto by mohol natočiť veľkú platňu ešte k tomu rokovej hudby. My sme mali možnosti natáčať v rozhlase v Bratislave tzv. Audienčné snímky. Do komisie sme dali nejakú skladbu, ktorá bola ohodnotená, potom sme dostali termín, kde sme mohli už to zrealizovať. No a tak sa potom ukladali v rozhlasovom archíve tieto skladby a časom som si povedal, že by bolo dobre toto všetko vydať. Pamätám si na tie nahrávky, ktoré vývojovo boli tak, že napríklad pesničku Spievam si pieseň, ktorá potom síce na Zvonte zvonky nebola, ale som nahrával tak, že kto si to vie predstaviť, je to úzky pás a tam sa nahrala celá hudba. A keď som to chcel naspievať, lebo to sa nerobilo naraz, tak sa z toho jedného pásu to púšťalo, ja som to prispievával k tomu a na druhej strane, na druhom magnetofóne, už to bol hotový snímok, tiež úzky. Všetko na svete má svoj čas, príde raz na hodiny. Všetko my v tom obsadení, ako sme hrali a muziku, ktorú sme robili, bola určitým spôsobom niečím osobitá, nezvyčajná na tú dobu, že už vtedy sme nič nekopírovali v podstate. A to muselo každého zaujať, to bez ohľadu na to, či teraz si fandíme alebo nie. Keď odchádza kapela, slzy v očiach máš. Tak treba natočiť jednu platňu, alebo vydať a potom sa hneď rozpadnúť. Nie? My sme to aj predpovedali pesničko, keď odchádza kapela. No a
Ja myslím, že ten tvorivý potenciál, ale hrácky bol tak silný v tých prúdoch v tom období, že nebolo na škodu to rozbiť. My sme sa vlastne rozmnožili delením. No a vzniklo legendárne Collegium Musicum, ktoré bolo, malo obrovský prínos pre bytovú Slovensku, Československu, aj stredoeurópsku možno. A prúdy ako také zostali, čiže vôbec nikto z nás neľutuje, že k tomu došlo. No, platňa Pokoj vám, to bolo veľmi zaujímavé číslo a obdobie. V mojom živote to bolo presne po rozpade s Marianom Vargom Prúdov. To bola jedna strana platne Kamila Petera, jedna Borisa Filana. Bol taký celok, každý z týchto autorov to poňali ako celok. Dokonca sa medzi každou pesničkou pod hudobným takým podmazom rozprávalo to. Dušan Hanák režiroval to moje hovorené slovo nad tým. Tak plač, veď máš, čo si chcel, tak plač, veď máš, čo si tak chcel. V tej dobe to bolo zaujímavé, ale keď sa hovorí pred pesničkami, my vieme a máme to odskúšané, že hovorené slovo zmiešané s piesňami nie je dobre. To nemôžete totiž tak ľahko, viete, tam tá vždycky v pope musí byť istá reprodukovateľnosť, že si to môžete vracať, hej, a to vás otrávi po čase. To bola platňa, ktorá reagovala na príchod Rusov k nám. Niektoré z tých piesniček potom aj prešli, aj sa hrali, kde je král, šesť starcov. Tak plač, veď máš, čo si tak chcel. Tak plač, veď máš, čo si chcel. Tak plač, veď máš, čo si tak chcel. No a samotnú dosku Pokoj vám som nahrával už len v triu. Tam Vlado Malý bol bubeník, teda pozostatky ako Prúdov a Fedor Frešo ako kontrabas. A my traja sme hrali a do jednej veci dokonca prišiel vtedy urazený Marian Varga zahrať Hammond organ. Tak toto bola celá platňa. Prehral si všetko, čo sa dalo. Nemôžeš naspäť medzi nás. Potom samotný vydavateľ radšej zvážil a nedoporučil, že radšej to nevydajme. A možno mal aj pravdu, keby to bolo vyšlo, tak možno, že by som bol asi nútený takým spôsobom reagovať ako Karel Kryl napríklad. Tak plač, veď máš, čo si tak chcel. Tak toto ja som s obľúbou robil, že vždycky som hľadal nových, mladých, talentovaných muzikantov. A tá migrácia ako v tej skupine Prúdy bola dosť veľká. Bol to jeden geniálny objav mladého chlapca, 16-ročného Fero Griglak to bol, o ktorom sa vedelo ako v kuloároch medzi muzikantami, že jak dobre hrá. No a prišiel som s touto ponukou a zozbieral som ešte dvoch k tomu, jedného basistu. To bol Alexander Filo, ten napríklad nebol z Bratislavy, ten bol z Lučenca. No a potom Tono Kuruc, bubeník mladý. No a my táto štyrka sme potom dali základ vlastne druhej etape Prúdov, ak by sa to dalo na tie etapy rozvrstviť. No a tam už potom aj Fero bol, Griglak veľmi autorský, činný. To bolo veľmi šťastné obdobie. Tá platňa potom mala názov Pavol Hamela Prúdy a tam sú také veci ako Koče plné rúží, Princezna zlatovláska, Abrakadabraka. Proste koče, také pecky, ktoré vtedy boli, skoro každá pesnička bolo hit. Zlatovláska, aniel spiací, páno hladká, tvoje vlasy. Zlatovláska, boky ľahký, pozri, leto spieva z lásky. Letné prsty ružové, kreslia kvety pod tvorem. Fero prišiel ako úžasný talent. Poprvé mal krásny tón, to mal málo kto. On bol veľmi melodický, mal úžasne melodické tie sóla a mal vynikajúce nápady. Čiže on prišiel, on bol, dá sa povedať, urobený už ako
15 ročný bol, dá sa povedať, de facto hotový. To inak aj vidno na tých skladbách, ktoré mi tam vtedy prispel, aj ten sound. To boli inak veľmi dobré prúdy. Hermína, cítim, že dnes ti praskne balón, čo máš. Hermína, cítim horkosť tej básne, noc čierny plášť. Hermína, z komína, hoci zakývaj v noci nám. Pretenké nohy a pehy, rád ťa mám. Príklad prešiel do kolegia muzika, a potom Paľo postavil zase jednu ako ďalšiu, zase veľmi dobrú kapelu. Opäť som objavil ďalšiu partiu ľudí, kde takí nosní boli Jano Lauko, ktorý vlastne 20 rokov potom so mnou hral na klavír a Hemonde. No a potom je dvaja výrazní muzikanti ako Jozef Farkáš, ten žiaľ už nie je medzi nami, a Ivan Belák ako basgitarista. No a s nimi som potom natočil viac platní, to bolo také tvorivé, koncertné a aj nahrávacie obdobie veľmi dobré. Ešte mám ten lístok, na ktorý si mi napísala písmom takým drobočky, ako by si ošepkala, že len tí, ktorých máme skutočne radi, nám môžu dokázať, že láska nie je večná. To je veľká škoda, že tak málo ľudí pozná platňu Som šťastný, keď ste šťastný. Sú tam pekné veci, napríklad Budeme si vymýšľať, samotná Som šťastný, keď ste šťastný. Tá vznikla vlastne účelovo. Ja som dostal pozvanie na festival do Rio de Janeiro, kde požadovali novú vec. No a tak som spájal príjemné s užitočným, lebo, jak som spomínal, pre ten Pantón som musel natočiť veľkú platňu. Tak som zozbieral materiál a táto titulná vec potom išla. Pantón veľmi promptne vydal túto veľkú platňu a mohol som si ju so sebou zobrať ako úplne čerstvú novinku na ten festival. Je to zvláštne, že sa už nikdy nespýtaš. To boli roky, kedy sa hľadalo v pope, vtedy to bolo ako veľmi moderné hľadať nejaký, vtedy ešte ste nemali toľko tých synťákov a všetkého, hej. Tak sa hľadalo, že čo je tam zaujímavé, čo sa dá urobiť, by som povedal, na nejakej klasike toho celého, teda na klasických nástrojoch. Prvýkrát som nahrával s kapelou, kde bolo elektrické violončelo, na ktoré hral Peter Baran. No to bol začiatok takej etapy, ktorá potom prerastla v tie ďalšie dosky ako Šláčko a Princezná Iná. Dovidenia, nie, radšej nie. Bol to nápad so samotnou Šláčkovou princeznou ako s platňou, bol nápad Kamila Peteraja, ktorý mal spracovanú celé libreto, celý námet tohto. No mňa to lákalo ako sústrediť sa ako tvorivo na ako celok. A tá práca bola veľmi zaujímavá, dosť dlho sme cvičili. Tá platňa podľa mňa aj podľa názoru iných odborníkov, že je veľmi vymakaná, prepracovaná do každého taktu, do každého detailu. A tam sme nenechali nič na náhodu. To sa natáčalo v Prahe, tam dokonca Steven hrá, veľký orchester. Áno, tam bolo všetko ako zhovorené slovo. Sme poprosili pána Kronera, nech príde nahovoriť. A myslím, že sa to oplatilo, lebo táto platňa bola vyhodnotená ako najlepšia doska roku 73. No tak bolo to také obdobie Peterajovských takých snových vízií. Hovorilo sa o princeznách, kráľovstve. Určitým spôsobom to predznamenala Medulienka a potom stále Kamil to uzavrel vlastne Šláčkovou princeznou, túto etapu kráľov a princezien. Nechám ti truce druží, chcem ísť. Šláčka princezna sa mi... Myslím, že to je jedna z mojich najvydarenejších platní. V tej bolo také veľmi príjemné, tvorivé obdobie.
sme sa stýkali napríklad s Jurom Jakubiskom, ktorý prišiel s nápadom, že on spraví obal, aj nakreslil takú zmrzlinový pohár, na ktorom sedela princezna, to je jeho kresba. Dokonca pikantné na tejto platni je to, že vnútri je taká vložka, kde sú texty a je tam aj fotka ako skupiny Prúdy, no ale Jano Lauko, klavirista, meškal, neprišiel na fotenie, tak Juro Jakubisko nám každému vyrobil také farebné čapice na hlavy, šarkany, to sa tam púšťalo.